Ok, čaute ľudia, ja si tam príjemnú Novrieku. Dneska som sa rozhodol, že budeme hrať challenge, že budú vlastne dva týmy, jeden budem ja, druhý budú tuto chlapci. A ak v podstate nás porazia, tak im dám cash 30 €, chápete? Takže poďme na to. Let's go, dajte odbery, lajky a ideme na to. Chlapci, máme tu prvého, máme tu môjho kameramana, ďalšieho, ja mám dvoch kameramanov. Toto je Kamil. A toto je Fero, takže ideme na to, čiže druhá strela, poďme na to. Netrafil, nevadí, ideme druhá strela. Dúfajme, že sa trafí, akože prajem mu to, ale zase musím dať potom cash, takže... Ani jedenkrát sa netrafil, teraz pôjdem ja strieľať, takže uvidíte, či sa mi podarí trafiť do tejto krásnej bránky. Ideme na to. Proste Fero je taký univerzálny brankár, čiže ja mu budem strieľať teraz penalty ja. Čiže poďme na to. To styčka nepodariaca, ale bránka pôjde. Dobre, Fero. Fero game. Zatiaľ všetky vychytal. Gratulujem, Fero. Veľmi dobrý brankár. Je silný chlapci, on je strašne silný, to je proste môj bodyguard, chápete, keď proste ma niekto pôjde napadnúť, tak on ho smáti. Tak ja idem teraz na Fiha, chcem mu dať čo najviac, lebo on je Elko v bráne, takže idem teraz. Posledný krát, kedy som nažil chlapci, toto bude extrémne. Dobre, chlapci. Ja som silný chlapci. Všetky sú vydané. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Yes, kámo, yes, prežil som to, yes. Ja som to taký šťastný. Tak, Fero. Natáč, dáš to do videa. Spravte to. Dobre, áno. Kámo, bro, ja to viem, kámo. Čilio. Ok, chlapci, dneska, ale teraz tu mám dvoch prankárov a idem im strieľať. Sú takí menší, proste celé to bolo také roztrénovanie a potom ide zápas, ktorý všetko rozhodne. Ideme na to. Tak nič. Jej! Fero, žiješ? OK, dobre, ale jeden gól tam bol, takže som rád, či ti. Kapka mimo, chlapci, ideme na to. Zápas. Kto dá gól, vyhráva. Poď, let me go. Dáva prvý gól! Oh, yes. OK, vlastne. Teraz druhé kolo. Ešte nie, Kamil, ešte raz. A potom sa minul. Aha, dobre. Tak do toho hodí. OK. Round 2. Wow. Ja som tak, že Filo vyhráva prvé kolo, ale teraz ide Kamilica do brány a ideme s Filom. Ty si agresor. No, ty ho ideš. Ideme na viedno, poď. Poď. Ja nie som ready.
A v finále to bude ešte. Prepáč. Yes! Až tam na fiarky to donese. A few moments later. Jo, som zomrel. Asi, minúta prestávky. Ešte aj potom dve kopy, jo. Minúta. Som výherca. Ale keď dám, nebojte sa. Vypomá, chlapci, asi vám to nedám. OK. A few moments later. Chlapci, proste tu máte 30 € za snahu. Páči sa, rozdielte si ho ako chcete, pre mňa, za mňa. Šťastie, chlapci. Dobre ste hrali. Ďakujem, chlapci, dávajte odbery a chcete znovu získať ďalších 30 €, dávajte odbery aj. Dajte odbery a chcete 30 €. Čaute. Čau!